nič nebude? Tam nič nebude. Tak čo si to nakreslil? Povedz, čo je na tých hrnčekoch. To bola. A video, tak toto je video. Tam je video, tak mi to ukáž bližšie. A potom nie tiež. Tak mi ukáž ten hrnček bližšie. A potom nie návšky. A potom No, to ešte pečieme, áno. A papami. Budeme z nich piť. Môžeme z nich piť čajík, alebo ich niekomu môžeme dať. Šprtá sa na šteku. Takže hotovo. Áno. Už tam nič nedoplníš. Abstraktné umenie. Tak áno.